Sebastianko sa narodil predčasne. Milovaný a vytúžený chlapček sa vypýtal na svet 14. februára. O svoje miesto na zemi však musel zabojovať veľmi skoro. Mal iba niekoľko týždňov. Dobrý deň, prosím vás, potrebujem záchranku. Malý nám prestal dýchať. A vôbec nedýcha? Dajte ho na chrbátik, pod hlavičku mu dajte plienočku zloženú, áno? Budeme ho resuscitovať. Prvá zastava dýchania prišla nečakane. Sebastianko skolaboval doma priamo pred očami svojej maminy. Dýcha, dýcha. Dobre, výborne, počujem ho plakať. Sebi vtedy zabojoval a bojuje dodnes. Toto bol totiž iba začiatok. K prvej zástave dýchania pribudla druhá a potom ďalšia a ďalšia. Niekedy v spánku, niekedy počas dňa, hocikedy bez varovania. Tieto kolapsy pretrvávajú dodnes. Vždy, keď ideme, no, tak si zoberieme prístroje. To je kvôli tomu, keby Sebi prestal dýchať. Začal sa kolotoč vyšetrení. Okrem zástav dýchania pribúdali ďalšie komplikácie. Sebastianko bol viac v nemocnici ako doma. Nakoniec skončil s tracheostómiou na umelej pľúcnej ventilácii. Rodina dúfala, že najhoršie majú za sebou, no osud opäť kruto zasiahol. Sebastiankovi okrem pravidelných zástav dýchania začalo zlyhávať aj srdiečko. Po viacerých resuscitáciách lekári do jeho malého telíčka operovali kardiostimulátor. Vtedy mal iba rok a pol. Pre tieto komplikácie sa musel Sebastianko opakovane učiť jesť, piť, sedieť, plaziť či chodiť. Je to však veľký bojovník, ktorý má dnes už 4 roky a obrovskú chuť žiť. Vyzeralo to tak, že skončí trvalo na umelej pľúcnej ventilácii, pripútaný na lôžko. K zástavám dýchania sa pridalo aj meknutie priedušnice. Pre Sebastianka ale svitla nádej. Rodina dostala od lekárov odporúčanie na miesto, kde by mu dokázali pomôcť. Musíme ísť do Bostonu, iba tam mu vedia pomôcť, ale veľa peniažkov to stojí. Prvou operáciou by mu dokázali zachrániť poškodenú a zmeknutú priedušnicu, vďaka čomu by nemusel skončiť na prístrojoch. Druhou operáciou by vedeli vyriešiť jeho zástavy dýchania, a to v operovaním špeciálneho stimulátora. Aby sa ale Sebi do Bostonu dostal, potrebujeme súrne vyzbierať 800 000 eur. Zriadili sme pre neho verejnú zbierku. Pomôcť môžete aj vy. Veľmi si želáme, aby sa to podarilo, aby Sebi mohol ďalej žiť, hrať sa, tešiť sa so svojimi blízkymi, aby už nemusel trpieť on ani jeho rodina, aby mohol svoj úsmev rozdávať ďalej, aby mu iskričky v očiach nikdy nevyhasli. Sebi je môj najlepší kamarát. Veľmi by som chcel, aby nebol chorý. Ďakujem. Ľubím. Pásť.